Takže som späť. Medzičasom sme si skontrolovali, či je dostatočná hladina motorového oleja. Skontrolovali sme si vlastne utiahnutie skrutiek, či je všetko upevnené, ako má byť. To si vždy treba skontrolovať pred prácou. Ja by som ešte chcel povedať jednu dôležitú vec, v čom sa táto nová verzia RKT Uni líši od predošlej verzie RKT 710. V prvom rade samotnou konštrukciou je trošku masívnejšia. V druhom rade, že môžete na ňu použiť dva adaptéry, čiže ako môžete vidieť, tu máme teraz zamontovaný múčovací adaptér. Takisto ešte v ďalšom videu si ukážeme adaptér na kosenie, štvornožový. Hlavný rozdiel je v tom, ako sami ste mohli vidieť, že kosačka má dve ovládacie páky. Starý model mal iba jednu, čo nebolo veľmi bezpečné, čiže táto ovládacia páka so šedou poiskou slúži na spúšťanie žacieho mechanizmu a táto ďalšia ovládacia páka slúži na spúšťanie pojazdu. Bez ohľadu na to, ako máte pridatý plyn. Čiže teraz si naštartujeme, pridám plyn, vyskúšame si, či funguje spúšťanie, či bude funkčný pojazd a pôjdeme už na to samotné múčovanie. Takže začíname pred štartom, bezpečnostná poistka. Ďalšia poistka musí byť v polohe 1. Pri tejto pohonnej jednotke Honda musíte dávať plynovú páčku do maximálnej polohy, aby vám zopla sítič, pretože bez toho nenaštartujete. To je dosť taká dôležitá vec a často nás užívateľia kontaktujú, že majú problém s naštartovaním, ale stačí jednoducho na maximálnu polohu. Ventil paliva máme otvorený, v tejto polohe je zatvorený, takto je otvorený, takže to je tiež dôležité. No a môžeme prejsť samotnému štartovaniu a potom skúške. Ešte poviem ku motoru. Motor tým, že má väčšiu kubatúru, má dekompresor, takže sa jednoducho štartuje, stačí také plynulé potiahnutie, nemusíte mykať, trhať nič, pekne plynulo potiahnuť, on krásne naštartuje.
Takže takýto materiál nám zostane po múčovaní. Keby sme to ešte raz prešli, tak to zomelie úplne na drobno.